Da nevieš tu? Dobrý deň. Chceli by sme sa tu najesť, ochutnať nejakú vynimočnú špecialitu. A kľudne aj nejakého psa alebo Jo, čokoľvek. tam by tu nie, to sú také pánske cigány, všetko Angličany. No iba ich motory ideme kúpiť čereva, chcú také panové rómske jedlo, tá hýbaj. Kúpiš jednu viazku, lebo chcú chutnať, znáš, dobre? Co kameruješ? Hej, Jerco! Teraz varím! Dám prílohu! No ale my to nejeme. Hej, Jerco! Teraz varím! Dám prílohu, kudy! Aby si ich jedol? Hej, Jerco! Aké sú to črevá? Jedol. Miško, ako to chutí? Ochutnaj aspoň troška. To je umyté všetko, pekne, všetko. Zemňaky, paper, cesnak, cebuľa. To sú chutné. To sú dobré. Vyhadzujem črievko do záchoda. Hej, Jerco! Teraz varím! Dám prílohu, kudy! Hej, Jerco! Teraz varím! Originál nedeľný obed. Výborné. I te ho dám! Hada! Maz je dobrý, ja som sa počul, keď máš nejaké SMZ. A keď sa pomášeš, tak to všetko ide dole.